Vítajte pri ďalšom videu zo sťahovania TAE. Ako niektorí vidíte, nachádzame sa vo Vrabloch pri Unibite, kde sme prišli naložiť dva gauče. Dnes nás čaká práce trochu viac a preto vám ukážem celý priebeh od začiatku až do konca. Ako prvé sa ideme pozrieť na dva gauče, ktoré budeme prenášať. Jeden z nich je väčší a čaká nás s ním 5. poschodie, takže tam si dáme poriadne do tela. Ten menší pôjde na 3. poschodie, ale aj tam bude práce dosť, pretože chodby sú úzke a treba dávať pozor, aby sa nič nepoškodilo. Gauče máme naložené, k ním nám pribudla aj jedna komoda. Po príchode k nášmu prvému zákazníkovi nás čaká klasický denný rituál, kde môžete vidieť panelák bez výťahu. Po týchto schodoch sme si to pekne hore všetko odnosili, bezpečne, bez škrabancov. A schodami dole, to sa nám už išlo parádne. Po dokončení prvej zákazky sa presúvame k ďalšiemu klientovi. Tu vidíte panelák, kde nás čaká 5. poschodie. Tentokrát tu bol aj výťah, ktorým sme si pomohli. Čo sa dalo, sme si do ňa naložili a krásne až na 5. poschodie nás vyniesol. Ukážem vám aj starý gauč, ktorý si zákazník prijal odniesť preč. Nakoniec naše spätné zrkadlo, ktoré je stále zalepené. Ak sa vám naše videá páčia, budeme veľmi radi za like, odber a sledovanie.